Čaute a vítajte na kanáli Po stopách prievidze. Dnes my sme si dali také oddychovejšie videjko a keďže všetci dobre vieme, že Slováci nemajú o prievidzi len tú najlepšiu mienku a často si z nej robia aj srandu, tak by sme sa dnes pozreli na tie najlepšie memky alebo vtipné videá, ktoré nájdem na internete a vznikli práve pri tejto príležitosti. Upozorňujem, že ja tieto veci sledujem dosť často, takže ma dnes nemusí nič prekvapiť, ale možno nájdem niečo, čo rozosmeje, prípadne prekvapí aj mňa. No ešte predtým, ako sa pustíme do samotného videa, poprosil by som vás, dajte tomuto kanálu odber. Je to také malé tlačidlo priamo pod týmto videom. A ako som spomenul v minulom videu, je to najkrajšia spätná väzba pre nás, pretože nám to ukazuje, že o naše videá máte záujem aj v budúcnosti. Inak hovorí sa, že nikto nestihne dať odber do 3 sekúnd, takže ja vám to môžem odpočítať a skúsite, či to dokážete. Áno? Pripravení? Dobre, takže 3... 2, 1, poďme na video. Hneď prvý obrazok a hneď takých skvost. Aká krajina, taká diera. No ja si myslím, že toto je tá najväčšia klasika, ktorá sa len dá na internete nájsť, takže asi sa pri tomto nemusíme ani nejako dlhšie pozastavovať. Áno, ja som robil vodičak tiež v Prievidzi, takže viem potvrdiť, aké je toto jazdenie a môžem spokojným svedomím povedať, že nemáme tu iba jednu hlavnú cestu a ten vodičak sa tu nerobí úplne jednoducho. Myslím, že mi dá zapravdu každý, kto robil vodičak na zapotvočkoch napríklad, kde sú super zúžené cesty, auta parkujú kade možne a super sa tam manevruje medzi nimi, priamo aj na skúške. Taktiež som počul často, že ľudia si robia srandu, že v Prievidzi máme iba jeden semafor, tu sa robí vodičak ľahko. Nie, to si nás milia s partizánským. V Prievidzi máme 3 semafory. Dokonca sa mi zdá, že tento rok by mal pribudnúť 4. pri Magure, takže určite to nie je iba o jednej hlavnej ceste. Áno? Áno, toto je starý a ešte stále pravdivý obrázok. Neviem, čo mám na toto povedať, ja s tým musím asi len súhlasiť. A asi by som túto fotku preskočil a tváril by som sa, že neexistuje a nikdy nevznikla prípadne. Odporúčam vám, tak choďte po tej štvorprúdovke medzi Novákmi a Prievidzou a tejto ceste sa vyhnete. Neviem, čo mám na toto povedať. Ja vám sem skúsim zo srandy len tak hodiť zo pár fotiek, ktoré som napotil s dronom ja. Môžete si skúsiť porovnať, či naozaj takto vyzerá Prievidza fotená s dronom. Človek, ktorý takto odfotil Prievidzu, prípadne si myslí, že takto vyzerá Prievidza fotená s dronom, tak odporúčam kúpiť si lepšiu GPS-ku, pretože netrafil si miesto, chlapče, takto teda Prievidza nevyzerá. Dobre, priznám sa, že toto som ešte nevidel, takže áno, objavila sa tu vec, ktorá ma prekvapila, ale určite nerozosmiala, pretože toto sú proste iba náhodné obrázky apokalipsy a prihodené k tomu Prievidza. Ja na tomto fakt nevidím ako nič typné. Keď už by to aspoň bola tá, že diera, áno, ale toto asi už... Toto nie. Áno, toto sa mi zdá, že to dávala von jedna z prievidských autoškôl a s týmto sa fakt nedá nesúhlasiť, viete, ako... Tak toto určite vyzerá v každom väčšom meste. Áno, povedal som, že Prievidza je väčšie mesto, nechajte to tak, ale... Áno, toto je úplne pravdivá situácia každého mesta, myslím si, tesne pred Vianocami Prievidza nie je výnimka. Áno, staré zlaté časy, kedy ešte vznikali memky s Trumpom a jeho bajným múrom okolo Mexika. Ja si myslím, že takúto reakciu by určite hodil, keby niekedy letel priamo nad Prievidzou. Takže cez toto by sme asi prešli a ďalej sa k tomu ani nevracali. Aha, okej. Okay. Toto pridám do videa, aj keď toto netýka Prievidze, ale nedalekej Handlovej. Takže aby ste videli, že nie všetky vtipky sa týkajú iba Prievidze, ale týkajú sa aj nedalekej Handlovej. Takže možno, že niektorí ľudia, čo si robia srandu z Prievidze, tak tým myslia Handlovú. Áno? Bez urážky, Handlovčania, pardon. Áno, pre všetkých, ktorí nebývajú v Prievidzi a nevedia, ako to tu vyzerá, keď trošku zaprší,
Tak presne takto vyzerá tá malá pokojná riečka Handlovka, okolo ktorej chodíte popod tieto dva železničné mosty. A áno, vtedy je to skvelá príležitosť pre SAT Prievidza, aby si založila nový typ prepravy a kúpila takúto ponorku. Existuje niekde na svete preprava ponorkou? Asi nie, ale myslím, že na Prievidzu by sa to v týchto časoch parádne hodilo. Ale skúsil by som možno nájsť, ak si pamätáte toho Borata, alebo ľudí, čo tam išli na surfoch, alebo paddleboardoch, neviem, jak sa to teraz presne volá. Skúsim nájsť tie videá a prípadne ich sem hodiť. OK, takže vsúka, podarilo sa mi nájsť tie videá, takže začali by sme tými paddleboardami, alebo opravte ma, ak to zle pomenúvam. Takže prišli sem takí nejakí dvaja chlapíci, ktorí si povedali, že je úplne super príležitosť ísť na tom paddleboarde do rozvodnenej Handlovky, ktorá, ako teraz môžete vidieť na tomto videu, nie je úplne taká pokojná riečka, keď sa zrazu vylieva. Tak existujú aj takíto ľudia medzi nami, na čo vám poviem. A mám tu teda aj to druhé video s fajným prievidzkým Boratom, ktorý si urobil trošku srandu z toho, že sa nám pravidelne na cestu takto vylieva vedľajšia rieka a vykúpal sa tam v plavkách Boratových v kúpacom kolese s nejakým, čo ja viem, čo to je, jednorožcom na hlave, alebo ja neviem, čo to je. Však pozrite si to sami. Ale tak chalan si to užíva, tak prečo nie? Oj, dobre, tak to budeme musieť nejako zacenzurovať, lebo nám YouTube zruší kanál. Vraciame sa do starých zlatých čias pandémie. Toto je pravdepodobne ešte hneď do začiatku z 2020, z prvej vlny pandémie. A neviem, prečo by sa mala obetovať práve Prievidza, tak ako ja by som vedel aj o iných miestach, ktoré by som veľmi rád obetoval na Slovensku. Dobre, nebudem to asi ďalej rozmazávať. MFka si často robí vtipy o Prievidzi. Niekedy to už začína trošku preháňať, keď to dáva častejšie, ako by sa patrilo. Ale tak rozmýšľam nad týmto obrázkom, pretože ja, jak chodím pravidelne hore-dole Brno a tam a späť, tak stretávam sa iba s jedným z týchto dvoch typov a môžete teda typovať asi, že ktorý z nich to bude. Nie je to ten príjemnejší z nich. Čo hovorím práve? Ďalší vtipný obrázok a zase MFka, lebo prečo nie. Ale toto je celkom nedávne, to sa mi zdá, že som videl pred pár mesiacmi, tak asi nie tak nedávne. Ja sa s tým nechcem stotožňovať, ale je to tak, no tak keď ľudia idú okolo, tak prvé, čo si všímajú, sú tie bojnice a keďže máme nastavené myslenie o Prievidzi také, aké je na Slovensku, tak práve tie bojnice sa stávajú tou pozitívnou vecou, čo si človek všíma na okolí Prievidze, ale to sa pokúsime zmeniť. Takže dúfam, že tento obrázok už nebude dlho pravdivý. Dobre, tak zvýšme si zase trošku sebavedomie s tou Handlovou. Ja to sem proste musím dať, ale budeme sa tváriť, že sa to na Prievidzu nevzťahuje. Ale mám sa smiať alebo plakať, lebo toto vyzerá ako celkom reálna fotka. A ja by som sa popravde ani nečudoval, ak to naozaj je reálne, čo si predpokladám asi, že je reálne. Tak áno, ja tu tiež poznám v Prievidzi pár takýchto vymolov, ktoré si pamätám ešte z detstva a to je veru tiež už dobrých pár rokov, čo sa neopravovali, takže áno, je tu napísané Handlová, ale úplne v pohode sa s tým môže stotožniť aj Prievidza. Toto vyzerá tiež na MF-ku, je to čisto ich štýl a fond, dúfam, že im nekriudím, ale Prievidza, Prešov, Ružomberok, Lučenec a Sereď. Prečo sme na prvom mieste zase my? Ja si myslím, že v každom z týchto miest sa určite dá niečo pekné nájsť a nemusíme ich zase úplne odsudzovať. A prečo je Prievidza fakt na tom prvom mieste? Veď ako my na tom nie sme tak zlé, ale
Ja tu robím reklamného pajaca MFK. Ako, tak čo mám robiť? No tak má toho najviac. Ako hovorím, tipo vo Prievidzi má naozaj požehnanie. A tak pozrime sa, čo to tu máme. No tak áno, na začiatku máme hneď majstra. A hneď druhý majstro, áno, pán Patrovič, výborný talent. Vojnice, veď tam je len zoologická a zámok. Nie je, ale sú to naozaj jediné dve veci, ktoré vám v Vojniciach odporúčam, pokiaľ nechcete prísť o celoživotné úspory. Trojky klub, samozrejme, červené taxíky, Jantar. Vyťatková väža nám pokazila výhľad na Vojnice. Áno, s tým sa stotožňujem, som čistý Prievidžan. Kam pôjdu ľudia pracovať, keď zavrú bane, už sa zatvárajú, alebo už sa aj kompletne zavreli a teda sú tam nejaké miesta, na ktoré tých ľudí preškolia. Najväčšia diera je Prievidza, ja už to ani nechcem pozerať ďalej. Kebab pri Jantare je najlepší na Slovensku. Ja som ho tam mal asi iba raz a neviem teda povedať, či sa s tým môžem stotožniť. A Banický jarmok však ako... Samozrejme. Kto nebol na Banickom jarmoku, priznajte sa, áno, museli ste tam byť. Ak ste tam nešli, tak nie ste Prievidžania. Dobre, takže posledná vec, ktorú si pozerám, tak je vec, ktorú som nikdy nevidel. Naozaj ma to potešilo, pretože takto si pripadám asi po každom videu, čo natočím o Prievidzi, pretože ja už neviem, ako mám tú Prievidzu ďalej ani brániť, že naozaj je pekná a naozaj niečo ponúka. No tak asi takto si pripadám, no, po každom videu, ktoré o Prievidzi natočím. Tak ja si myslím, že by sme to pre dnešok mohli úplne s čistým svedomím aj ukončiť. Boli tam také stereotypy o Prievidzi, boli tam aj pre mňa také ako úsmevnejšie veci, samozrejme, tá posledná, s tým sa totálne stotožňujem. Urobili sme krásnu reklamu MFK a ak to niekto pozerá, kto má nejaké prepojenie na MFK, tak prosím, poďte sa pozrieť do tej Prievidze a naozaj zistite, že tu niečo je a neopakujme stále dookola tie isté stereotypy, že Prievidza je diera, máme tu iba Bojnice a tak ďalej. Pozrite si moje videá a zistite, že tu niečo naozaj máme. Takže, ak sa vám video páčilo, určite budem rád za každý like, ktorý dáte. Ako som na začiatku spomenul, tak určite budem rád aj za tie odbery, ktoré sú naozaj najkrajšia spätná väzba od vás. A pokiaľ sa vám to video ale že naozaj páčilo, tak zdieľanie ma určite veľmi poteší. Zatiaľ si môžete pozrieť nejaké video, ktoré vám kanál odporúča, asi na tejto strane a budem sa na vás tešiť pri natáčaní ďalšieho videa. Čaute!